Ticho, vidím to, vidím to. Vidno to? Vidno to. Ježiš, a teraz jak sa dvíha zo spodu. A kúkajte, to Jaká je úplne, dokonalá. jak to bol nad nami. Úplne to je keby divilo. Nádherné niečo. Ty peka. Pozri. Pozri sa. Vidno to? Wow. Ty vole. Tak to je znamenie, že už určite je šťastie na našu stranu. Čo sme chceli, to sme videli. A ideme domov! Super! Fest, to je krásne. Tak sa to rozplýva pomaly. Dobrý večer, vlastne sa posledný krát z tohto hotela v Reykjavíku. A takto sa trávia posledné chvíle. Marek vám povie. A tak čo vám poviem, vidíte, že každý má na stole šálok kávy, pretože nespal už možno dve noci, aby vydržal nejakú cestu domov, je veľmi pomorná. Pijú kávu, pozerajú ešte nejaké videjka, čo sme dneska natočili a myslím si, že všetci sa tešia na cestu domov. Čo ty na to? Konečne budeme doma, už sa tešíme, nevieme sa dočkať. Uvidíme mamky, tatkov, sestry, bratov, všetko. Tak sa majte. Konečne doma rozdávame koláče na privítanie. Veľmi dobre sú. Zatlieskajte pekárovi. Nemôžeme.